Zoberiem uhorku a rozkrojím ju. Tak čo dostanem, keď rozkrojím uhorku? Ako by ste označili toto, keby vám to niekto položil na tanier? Ja sa budem pýtať dosť veľmi jednoduchých otázok a potom niektoré extrémne ťažké a bude na vás to odlíšiť. Takže toto je znova uhorka. A keď to znova rozkrojím, čo je toto? Toto? Stále je to uhorka. A sranda na tomto svete je, že keď tento proces dosť veľakrát zopakujem, tak dostanem niečo, čo už nie je uhorka. Dostanem niečo, čo voláme častica, niečo, čo už je ďalej nedeliteľné, ale keďže ste tu na pôde matematiky, fyziky a informatiky, tak by som mal byť trošku exaktnejší a teda správna odpoveď na otázku, čo získam, ak opakovane nakrájam uhorku, je samozrejme, že ireducibilná reprezentácia Poincarého grupy.